Obávate sa nestabilných cien energií? Energetickú nezávislosť môžete získať aj vďaka vlastnej výrobe elektriny z fotovoltiky. Spracujeme pre vás bezplatný audit a navrhneme ekonomicky najvýhodnejší návrh, navyše bez potreby vstupnej investície. V stredoslovenskej energetike máme za sebou takmer 200 realizovaných fotovoltických projektov. Poskytujeme individuálne riešenia na kľúč, vždy na mieru konkrétneho zákazníka. Poďme sa spolu pozrieť na projekt fotovoltiky pre čistiareň odpadových vôd v obci Lozorno. Spoločnosť Lozorno SRO je obecná spoločnosť, ktorá robí v obci klasické technické služby a okrem toho sme aj vodárenská spoločnosť. To znamená, prevádzkujeme verejný vodovod, verejnú kanalizáciu a čistiareň odpadových vôd v obci. Ekologické opatrenia v obci realizujeme už dávnejšie, napríklad pri rekonštrukciách chodníkov a ciest zavádzame vodozárodné opatrenia. Inštalácie fotovoltiky na čistiareň odpadových vôd je teda úplne logickým následkom toho, čo v obci realizujeme už dlhšie. Projekt fotovoltického systému pre čistiareň odpadových vôd v Lozorne sme začali pripravovať ešte v roku 2022. Pričom obec mala jasný zámer vybudovať ekologický výrobný zdroj s cieľom znížiť náklady na energie. Po úvodnom bezplatnom energetickom audite sme zákazníkovi predstavili technický návrh fotovoltického systému s výkonom 35 kW píkov. Inštalácia fotovoltiky na čistiareň odpadových vôd je úplne ideálna vzhľadom na to, že zariadenia v nej fungujú de facto non-stop 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Vďaka fotovoltickému zariadeniu ušetríme asi 1/4 dennej spotreby elektrickej energie a návratnosť očakávame do 7 rokov. Najťažšie pri realizácii projektu bolo vybaviť všetky potrebné povolenia a získať rozhodnutia, avšak kolegovia zo stredoslovenskej energetiky nám výrazne pomohli, čo nám skrátilo čas. Pri samotnom návrhu sme okrem odberového charakteru, statických možností strechy a jej orientácie museli zohľadniť aj prítomnosť ochranného pásma vysokého napätia. Použitých bolo 64 monokryštalických panelov s menovitým výkonom 550 W. Predpokladaná ročná výroba je na úrovni 39 MWh. Súčasťou našej ponuky bolo aj prefinancovanie vstupnej investície zo strany SSE, pričom mesačná úspora na nákladoch na energie plne pokrýva splátku za realizáciu fotovoltiky. Financovať celý projekt z vlastných zdrojov by bolo pre nás extrémne náročné, nakoľko na to nemáme v rozpočte financie. Stredoslovenská energetika nám ponúkla možnosť financovania na splátky, čo nám výrazne pomohlo. Stredoslovenská energetika vám pomôže vo všetkých krokoch. Od bezplatného energetického auditu a technického návrhu až po uvedenie fotovoltiky do prevádzky. Výhodnosť fotovoltického riešenia pre vašu prevádzku si môžete overiť aj vy na sse.sk, kde nájdete aj ďalšie informácie o fotovoltike od SSE.